Ahojte, vítam vás v nových nákupoch a novinkách. Opäť máme nákupy a novinky. Toto leto naozaj zbehlo rýchlo, pretože to sú nákupy a novinky za júl. Teraz som si uvedomila, čo znamená, že polka leta je za nami. A ešte som sa neuvedomila, že je leto, pretože tak hnusne stichrávo. Za každým, keď nakrúcame, tak hnusne stichrávo. Ale aspoň sa to nerozumie pri tých svetlách. Dobre, ale prestanem blbotať o blbostiach a idem vám ukázať kozmetiku. Začnem s produktmi, s ktorými som momentálne nalíčená. Pokiaľ si videl posledné video, tak asi viete, že tu nakrúcam rovnaký deň, pretože mám rovnaký make-up, rovnako som oblečená a áno, to video som nakrútila alebo donakrúcala pred pár minútami a líčila som sa s novou kozmetikou, ktorú viete nájsť, teda novou značkou, ktorú viete nájsť na stránkach XO Beauty a je to tá nová podznačka Makeup Revolution XX Revolution. Prebehnem to trošku rýchlejšie, pretože v podstate tie produkty ste už videli v minulom videu a pokiaľ ste ho nevideli, tak vám to poukazujem. Začnem make-upom, ktorý vyzerá takto nádherný sklenený obal a je to Double Liquid Foundation, Double Fix Foundation, ja mám odtieň FX5, takto vyzerá krabička, takto vyzerá samotný produkt. Naozaj skvelý make-up pre zmiešanú a mastnú pleť, drží naozaj dostatočne dlho. A za mňa, dobre, teraz mám problémy na pleti a ako ja som spokojná. Preto, ktoré ste mohli vidieť aj v obľúbencoch, je táto ceruzka na obočie a je to XX Fine Brow. Ja mám konkrétne odtieň Deep Brown. Ja mám to aj svočne, takto zblízka, aby ste mohli vidieť, že naozaj dobre kreslí. A táto farba mne osobne veľmi, ale veľmi sadla. A majú naozaj široký výber odtieňov, to isté platí aj pri tom make-upe naozaj. Make-upom majú asi 55 odtieňov a na XO Beauty sa mi zdá, že dostupných bolo 15 a teraz pridali ďalšie 10 odtieňov a možno za nedlho pridajú ďalšinu. Takže ďalšie produkty na tvár sú bronzer, to je tento, potom rozjasňovač a lícenka, majú všetky veľmi podobné obaly, takéto vrúbkované. A tu vpredu majú takéto XX. Začnem bronzerom, ktorým sa volá XX Bronze. Je to zmatňujúci, alebo teda matný bronzer, nie je takýto rozjasňujúci. Tento je konkrétne v odtieni bronz a vyzerá takto, čiže je tu zrkadielko a samotný produkt. Naozaj veľmi pekný, veľmi dobrý bronzer, to ste mohli vidieť. Naozaj odporúčam pozrieť si toho video, s líčením tu vám ho dám a taktiež vám tam dole link do infoboxu, aby ste mohli vidieť, ako tie produkty vlastne v praxi fungujú. Nádherný rozjasňovač sa volá Exposure Highlighter a toto je odtieň Focus. Nádherné, naozaj nádherné, krásne. Toto je pecka. Toto svočnem. Viete, že pecka. A potom tu mám licenku, ktorá sa volá Excess Blush. A toto je odtieň Fico. A vyzerá takto. Taktiež zrkadielko. A samotný blusher. Teda samotná licenka. Tiež krásne. Potom tu mám takúto paletku, ktorá sa volá Expectation Shadow Palette. A táto má takýto nádherný fluffy obal, naozaj takýto plišový, cool, len ľahko pošpiniteľný, čiže odporúčam ho nechávať si v tomto obale. A paletka taktiež má zrkadielko a 18 tieníkov, ktoré sú takýchto mauve farbičiek ladené. Veľmi pripomína paletku od tiež Revolution Pro sa mi zdá, tá New Neutrals, sú si veľmi, veľmi podobné. A posledný produkt tu mám, s ním si nevideli líčenie, pretože to som nepoužila v tomto líčení, je Xcharge Duochrome Eyeshadow a toto je odtieň Thrill. A je to takýto tekutý očný tieň v takejto duochromatickej farbe, tiež vám ho svočnem, ale na tej kamere nevidno naozaj, ako tá farba vyzerá v skutočnosti, ako sa to mení, tie prechody farieb, čiže naozaj toto treba vidieť naozaj naživo. Ďalej tu mám parfémik z stránky El Niño. Tam sa naozaj oplatí nakúpať parfémy, pretože majú niekedy naozaj také bombastické ceny. A ja myslím, že aj minulý mesiac som ukazovala jeden parfémik, ktorý som si kúpila a teraz mám ďalšie. Tu mám už v rámci spolupráce, ktorý mi zaslali na vyskúšanie a je to Calvin Klein Woman, ale toto je Intense verzia. Pretože tá klasická nie je taký zafarbený ten flakon, tak to vám ukážem na tom bielom a tu na, viete, tá tekutina je taká
na oranžovelo-ružová a táto verzia by mala byť intenzívnejšia. Tu vám dám rozpis, zloženie, teda hlava, srdce a základ, aby ste vedeli. A vonia veľmi naozaj podobne ako tá pôvodná verzia, iba tá základná Woman, ale je už trošičku, niečo je tam trošičku iné, ale taktiež veľmi, veľmi dobre. A ten obal, akože pecka, naozaj. Tak toto srbím takúto fotečku, že tak. Tento mesiac nám prekvapil aj kuriér s balíčkom od Mary Kay a poslali mi nejaké vecičky na leto a mám tu aj jednu novinku, ktorú mám, počkajte, na toaletnom stoliku, lebo ju používam teraz. A novinka, ktorú práve teraz používam, je práve táto maskara, ktorá sa volá Lash Love Panorama, ktorá má takúto zvláštnu kefku, tam ukážem potom v preslihu, dúfam, že to bude dobre vidno. A keď nie, tak určite sa chodíte mrknúť potom na nákupy a novinky, čo robím, taktiež aj na blogu, tam to viem lepšie odfotiť. Naozaj takéto niektoré veci, preto robím aj článok na blogu, lebo niektoré veci, ako napríklad jasenku, viem lepšie odfotiť s mikroobjektívom a viete si tam lepšie pozrieť. Táto je zvláštna, pretože keď mám otočenú takto, tak tá kefka má tvar presýpací hodín. Keď ju otočím takto, má oblý tvar a taktiež má ešte na konci tu také štetinky. A naozaj viete sa líčiť buď s týmto tvarom alebo týmto a tieto štetinky na konci sú perfektné, pretože viem si ísť až tu úplne do vnútorného kutika alebo do vonkajšieho, kde sa úplne bojím ísť, keď sa líčim, aby som sa tam viete nedobla. A naozaj s týmito štetinkami je super. Toto myslím si, že by mali mať všetky riasenky aj takto tu na kraje štetinky, lebo je to veľmi praktické. Čo týka samotné riasenky, tak pekne obalí riasy, nejak ich nezlepuje, neshusťuje, ale zároveň mi aspoň moja riasenie vytočiť, že potrebujem stále akože si natočiť s kulmou a potom táto riasenka tie riasy drží, nejak nezaťažuje, nepadajú, čiže za mňa super riasenka, veľmi zaujímavú kefku má, čiže na to sa pozrite. A potom mi tu poslali ešte takéto sezónne produkty a je to z tej hrady Sun Care a mám tu tento Sun Care SPF 50 Sunscreen, ktorý má UVA a High Protection. Ten teraz použijem, už mám taký trošku zadžabaný, nepekný, lebo teraz ho používam, stále keď idem vonku, čiže si s ním natriem telo. Naozaj je to taká, ukážem vám to, aby ste to lepšie videli, takáto konzistencia trošku viac, takáto, proste klasická. A je trošičku to hutnejšie tým, že je to SPF 50, ale nie je to až také hutné. Vidíte, že stále sa dá veľmi dobre rozotrieť a nezanecháva to, že to nejaký film na tej ruke. Čiže aj keď je to hutné, dobre sa to rozotíra. Mám takýto gelik After Sun Replenishing Gel. Takéto veci ja veľmi nepoužívam, pretože ja sa nechodím opaľovať a nič také. Čiže toto možno vám dám do nejakej giveaway, možno využijete, keď sa chodíte opaľovať. Ja preto nemám naozaj využitie Semi Matte Lipstick, tie gelové. Ja ich svočnem do prestrihu. A prvý odtieň je Coral Captive. Tento je takýto naozaj pekný na denné nosenie. Veľmi pekná farbička. A druhý rúžik je už takýto brutálnejší, pretože je takýto červený a volá sa Red Stiletto. A tento je naozaj krásny, taký krvavo červený, brutálny. A myslím si, že ako nie je to síce rúž na každé nosenie, ale myslím si, že takýto krásny, brutálny červený rúž by mala mať každá žena, aspoň jeden doma naozaj, pretože takáto farba si myslím, že pristane každej žene. A potom tam posledný balíček, ktorý som si objednávala zo stránky Beauty Bay a ja som tam išla najmä kvôli ich vlastnej skincare, pretože už Beauty Bay majú vlastnú skincare a je to skincare, ktorá sa zameriava taktiež výlučne na účinné látky a zároveň nemajú nejaké fancy obaly, takže si môžu dovoliť dať nižšiu cenu. A ja som si vybrala sérum z ich poznačky Skin Hit Brightening Serum, obsahuje vitamín C a peptidy, čiže obsahuje vitamín C v podobe ascorbyl glucoside, nie ascorbic acid, ale ascorbyl glucoside. A potom tu má peptid acetyl hexapeptid 1. Do peptidov sa až tak veľmi nevyznám, čiže nebudem sa tu hrať, že viem, čo to je, pretože neviem, musím si to ešte viac naštudovať. Ale mňa zaujímalo najmä ten vitamín C. Žiaľ, nepíše sa tu v akejto koncentrácii, čo ma trošičku mrzí, to veľmi nemám rada, to viete. Ale zatiaľ to testujem. Toto serum stalo 8 eur, čiže akože super, má to 50 ml, takže fajn. Ale obal je plastový a aspoň je tmavý, čiže nie je priehľadný, takže ten vitamín C je chránený pred slnkom.
Každopádne, už som to párkrát skúšala, mám trošku zmiešané pocity, nechcem sa k tomu ešte vyjadrovať, potrebujem to naozaj otestovať trošku viac, dlhšie a potom sa k tomu vyjadrím. Každopádne, zatiaľ mám zmiešané pocity, ani nie dobré, ani nie zlé, také, že neviem, čo smiem o tom myslieť. Len, aby ste mali tú informáciu, že Beauty Bay má vlastnú skincare, čiže ak vás takéto produkty po vzore The Ordinary zaujímajú, tak viete ísť zohnať aj na Beauty Bay, pokiaľ odtiaľ objednávate. Majú tam napríklad aj niacinamid, majú tam kyselinu hyaluronovú, tento vitamín C, či majú tam kadejaké rôzne veci, aj napríklad čistiace gely, nejaké krémy, kadejaké veci. Myslím, že také náplaste na akné tam majú. Žiaľ, pri žiadnom produkte sa nepíše koncentrácia aktívnej látky, čo ma trošičku zaráža, pretože chcem vedieť, najmä už kvôli tomu, že ak niekto napríklad má citlivejšiu pleť a vie, že napríklad môže takúto koncentráciu a už inú koncentráciu, napríklad vyššiu, nemôže, tak podľa mňa už iba kvôli tomu by to mali písať. Ale nepíšu to tam, čo nemám rada, pretože to podľa mňa značí, že je tam toho málo. Ale nemusí to byť pravda. A už keď som bola na Beauty Bay, tak som spovedala, že tak kvôli jednému produktu nebudem objednávať, pretože treba platiť poštovné. Tak som sa pozrela, či nemajú ešte niečo, čo by som teoreticky si chcela kúpiť. A zistila som, že majú skladnú paletu, ktorú som si chcela kúpiť, odkedy som videla na internete, že bude v takej verzii. A to je táto mini controversy Jeffree Star a Shane Dawson. A ja som myslela, že ona bude vypredaná, pretože som vedela, že bol restock. Ale stále sa tieto veci nevypredali. Ale asi kvôli tomu, že dvaja majú teraz takú tú controversy, tak asi ľudia bojkotujú tú značku a hej, bojkotujú, pretože som počula, že nebudú kúpať, nebudú podporovať Jeffreeho. Ale tak ja som túto paletku chcela. Mám už tú konšpiračnú paletku a túto som chcela potom, ako povednočne bude táto zelená. Pretože oni v pôvodnej verzii toto pivečko bolo tu a namiesto toho pivečka bola iná farba. Ale ľudia chceli späť túto farbu, tak potom nepovedali, že ju vrátia späť. Nazvali put it back. A je tu, ako keď som povedala, a keď som videla, že tam bude táto zelená, tak som si povedala, že OK. Aj keď modrú a zelenú fialovú až tak často človek nevyužije, ale naozaj niekedy, keby som chcela robiť nejaké líčenie so zelenou alebo s nejakou takou, tak naozaj táto zelená si myslím, že je brutálna. A myslím si, že táto paletka sa presne naozaj hodí k tej situácii, ako majú tie dvaja okolo seba, pretože máte tu natienik, tento fialový sa volá Exposed. Tento fialový sa volá Controversy. Potom máme tento modrý, ktorý sa volá Cancelled a už iba budeme čakať na tento hnedý My Apology. Takže myslím si, že táto paletka hovorí za všetko, tí dvaja asi predvídali budúcnosť. Každopádne, Jeffreeho veci sú kvalitné a viem, že teraz veľa ľudí rieši to, že či kupovať, či nekupovať, či podporovať, nepodporovať. Ja vám poviem tak, že keby som mala toto naozaj riešiť, či si kúpiť od neho tú paletku, alebo nekvôli tomu, že teraz má okolo seba drámu, tak mala by som to potom asi robiť aj pri všetkých značkách. Zistiť si, kto stojí za tými značkami. Napríklad, tam máte, tu nám napríklad značku, ja neviem, Mary Kay, mám tu značku Calvin Klein, mám tu XX Beauty, či XX Revolution, pardon, a tu nás teraz pozrieme na značku Pixie, Kiehl's, Neutrogenu, čiže o všetkých týchto značkách by som si potom asi mala zistiť, že kto je majiteľ, akí sú tí majiteľia, komu idú tie peniaze do vrecka a potom by som asi si mala rozhodnúť, či chcem takých ľudí podporovať alebo nie, pretože za každou značkou niekto stojí a pri niektorých značkách to nikto nerieši, že kto je majiteľom, ani neviete ich mena a tu na to zrazu budete riešiť, takže buď to budem riešiť pri všetkých značkách, alebo to nebudem riešiť pri žiadnej značke a mne sa to nechce riešiť, pretože ja sa svojou kozmetikou chcem líčiť a basta. Ja to, že podporím Jeffreeho, ok, budiš, myslím si, že on, že to, že on je toxický človek, to myslím, že vedel každý. Tá sa všetci tvária, že objavili v Ameriku. Ale zároveň, naozaj, keby som chcela nepodporovať jeho, musela by som si zistiť niečo aj o iných značkoch, majiteľoch iných značiek. A to sa mi naozaj nechce. No a mám tu ešte jeden produkt z tejto ich Shane Dawson a Jeffree Star Collection a je to Valor Liquid Lipstick a to je v odtieni Jeffree What The F. A tento som tiež chcela, ale ten bol hneď vypredaný. Hneď, keď som si objednávala tú prvú paletku. A je to nádherná farba, nádherná naozaj. Ako ja doteraz som nemala žiaden Jeffreeho rúž. A ako ľutujem, ja vám to tu nasvočním, aby ste to videli, pretože je to wow. A naozaj má veľmi dobrý aplikátor. Toto musím pochváliť, pretože
naozaj dobrý aplikátor. Myslím si, že nech je ten Jeffrey akýkoľvek je v osobnom živote, ale myslím si, že do kosmetiky sa naozaj vyzná a vie, čo robí. Takže nákupom z Beauty Bay ukončíme tieto nákupy a novinky. Ja som vravila, že toho bude mať naozaj maličko. Kľudne mi dajte vedieť, aj aký máte názor na tú drámu, či to riešite, neriešite, alebo či naozaj chcete, aby beauty youtuberi robili len beauty videá a nech si svoje blbosti riešia medzi sebou, pretože môj názor je taký, že keď mám nejaký problém, tak si ho riešim v súkromí, nebudem to ťahať tu, aby to proste videla celý ten beauty svet. Proste, keď je to beauty kanál, nech sa venuje beauty a to je asi tak za mňa. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo a ja sa na vás teším ďalší týždeň. Ahojte!